Božiu, stoj, kvôli jedinej chybe ma nemôžeš takto trestať. Jedinej chybe, áno. A urobil som ju ja. Jedinou chybou bolo, že som do tejto lásky vstúpil už porazený. A snažil som sa svoju chybu napraviť. Ale žiaľ, nedokázal som to. Nevedel som to. Nešlo to. Ale ani na sekundu som nepremýšľal a skočil som za tebou. Skočil pred zbraň určenú tebe. Ak nie je Rejan, nebude ani Miran. Dal som ti vlastnú zbraň a povedal, aby si vystrelila. Stalo sa. Kvôli tebe som sa vzdal seba. Miran. Len dni som sa ti pozeral do očí, prosil ťa. Povedal som ti, že som to neurobil. Všetok boj vo mne, svoj mozog som utíšil a bojoval, aby tvoj otec žil. A čo si urobila ty? Len si ma obviňovala. Vieš, prečo som bol ticho, keď mi doktor povedal, že tvoj otec zomrie? Aby si nestrácala nádej. Ale znovu si ma obvinila. Povedala si, že som vedel, že tvoj otec zomrie. Obvinila si ma, že mám ten stratený list. Vieš, Rejan, aký je to pocit, keď ťa milovaný človek obviní z krádeže? Ja to viem. Viem, ako to bolí. Veľmi to bolí. A toto je to, čo ma trápi. Kiež by si nevedela, aké to je. Neničila sa tak, ako ja. Ešte dnes. V izbe mojej mamy si sa so mnou delila o bolesť. Bola si stena, o ktorú som sa oprel. Kvôli mne si sa vzdala hľadania minulosti. V maminej posteli si sa ku mne privinula. Sprevádzala ma v mojej bolesti a slzách. Ako si mi mohla povedať, že si vymýšľam za tvojim chrbtom? Vždy, keď som ťa videl, hovoril som si, Miran, nevzdávaj sa. Nevzdávaj sa svojej lásky, utekaj za svojou láskou. Všetko pochopím. Tvoj hnev, nedôveru. Ale to, čo si povedala, to pochopiť neviem. Som zničený, Rejan. Ten pohár sa postupne naplňal a pri poslednej kvapke sa prelial. Miran! Ty si mi ukázala, ako zabiť človeka bez vystrelenia jedinej guľky. Guľka, ktorú si na mňa vystrelila. Ani tá ma nebolela ako tvoje slová. Ani tá.